Popredný slovenský horolezec Peter Hámor je späť. Cieľ expedície vystúpiť na Mount Everest americkou hornbajnovou cestou z roku 1963 sa mu však nepodarilo dosiahnuť. Ako sám priznal, nevylučuje, že sa s rumunským spolulescom k náročnému výstupu znova vrátia. Ani po tom, čo Peter Hámor vlaňajším výstupom na Daulagíri skompletizoval korunu Himalájí, ho to dohôr neodradilo. S rumunským kolegom sa preto rozhodli zdolať najvyšší vrch sveta americkou hornbajnovou cestou. Bola to veľká výzva. Spolulescom môjim, tak ako už vlastne od 2011. roku, takmer každý rok bol Horia Kolibašanu. V súčasnosti najlepší rumunský výškar, najlepší rumunský výškový horolezec. Takže tento nápad bol náš spoločný, tak ako máme ešte niekoľko ďalších nápadov, tak toto sme sa pokúsili zrealizovať tohto roku. Ako je u Hámora zvykom, bez kyslíka sa rozhodli pre náročnú cestu. V severozápadnej stene vystúpiť na Mount Everest, zostúpiť do južného sedla a po hrebení pokračovať na susednú horu Lhotse s nadmorskou výškou 8516 metrov. Tie podmienky boli naozaj také, že pôvodne sme sa chceli vyhnúť vodnému ľadu, lebo to je neúplne ideálny spôsob lezenia v Himalájach po tom vodnom modrom ľade. Nakoniec to vyzeralo tak tohto roku, že ten ľad, aj keď je náročný na lezenie, bol asi najbezpečnejší, takže dostali sme sa do výšky asi 7200 metrov do toho záverečného kuloáru, ktorý viedol už na západný hrebeň a tie podmienky tam boli jednoducho také, že sme nenašli dostatok odvahy, aby sme do toho vliezli, lebo naozaj tam to hrozilo veľkým problémom. Ako sám priznal, opäť to bola nová a o to silnejšia skúsenosť. Bezhlavo však riskovať nechceli. Častokrát sa podarí, že tá odvaha nič netušiaceho je niekedy prínosom, ale musíte mať obrovský kus šťastia. Práve my sa snažíme, možno to vychádza naozaj z tých skúseností a z toho, čo sme v horách prežili, snažíme sa vyhnúť veciam, ktoré nemáme pod kontrolou. A toto bola presne tá situácia, kedy ten svah hrozil tým, že spadne aj s nami, a keďže sme to vedeli, tak sme sa radšej rozhodli nedráždiť kobru bosonohu. Obrovské množstvo skúseností sme nazbierali a škoda by to bolo nevyužiť a nezužitkovať v budúcnosti, lebo každá skúsenosť stojí veľa, nechcem povedať, že len peňazí, ale vôbec odriekania, snaženia. Ako povedal Pustý, urobili sme kus poriadnej, poctivej, nikomu nepotrebnej roboty. Aj keď im tohtoročný spoločný výstup nevyšiel podľa predstav, zopakovať túto misiu najlepší slovenský horolezec oficiálne nezavrhol.